event je veľmi krásny, pretože dáva zmysel obidvom stranám. Nám ako partnerovi si tu nájdeme zákazníkov, ktorých vieme osloviť. Tí si potom nájdu zákazníkov u vás. Z môjho pohľadu je tu zážitok prísť a vyskúšať si tieto nové veci. Dnešný event bol úplne super, bolo tu veľmi veľa ľudí, nových tvári alebo tých starých, takže ja som veľmi rád, že som bol súčasťou a že sme si zavarili spolu. Mne sa páčilo všetko, keďže chodím na túto akciu pravidelne, rok čo rok. Môžem pochváliť, ste čoraz lepší. Kvality, produkty, všetko, keďže som váš stály odberateľ. Páči sa mi široká skála, výber, čo máte koláčiky. Každý rok sú lepšie, keďže ja milujem sladké, takže mňa zaujalo najviac to. Event sa dnes niesol vo veľmi peknom duchu, keďže sa stretla taká gastroverejnosť a to ja mám veľmi rád, pretože tie debaty sú tam veľmi konštruktívne. Každý si povie, čo to o tých svojich problémoch, o tých svojich riešeniach a myslím si, že sa všetci, vlastne tá celá gastrokomunita potom posúvame ďalej. No a čo sa týka tých produktov z Gastrostaru, tak myslím si, že určite, tak ako v každej inej firme v Gastrostare si určite každý nájde to svoje a mne sa tam zapáčili tie mäsá, ktoré sme mali možnosť aj my prezentovať, takže hodnotím to veľmi pozitívne.